Podľa českého premiéra Petra Fialu ťaha Fico Slovensko na východ zrušili preto spoločné zasadnutie s našou vládou. Ide o bezprecedentný krok, to sa budem pýtať bývalého veľvyslanca v Česku v štúdiu Peter Vajs. Vítajte v relácii do slova. Ďakujem pekne za pozvanie. Ja ďakujem, že ste prišli. Tak Petr Fiala hovoril o rozdieloch, ktoré sú zásadné. On sa takto konkrétne vyjadril. Toto je teda naozaj bezprecedentné odložiť spoločné rokovanie vlád? Ja si myslím, že kvôli takéto vyslovene bezpečnostnej otázke je to bezprecedentné. Ja si pamätám isté také krízové prejavy vo vzťahoch Českej a Slovenskej vlády ešte v čase doznevajúceho vládnutia Vladimíra Mečiara. Mm -hmm. Ale inak takéto, takúto krízu na politickej úrovni si nepamätám. Uh -huh. Ako to vlastne vnímate uh, z pohľadu toho, či sú tie vzťahy po týchto vyjadreniach Petra Fialu naozaj veľmi naštrbené? Možno, uh, samozrejme, uh, sú, sú naštrbené a malo to svoju genézu. Pretože oni boli naštrbené uh, už počas uh, volebnej, kam volebnej, volebnej kampane uh -huh. Keď zvolili českého prezidenta, tak vtedajší predseda smeru Robert Fico povedal, že už vieme, kto ho urobil, odkiaľ prišiel a tak ďalej. A veľmi takým opovržlým spôsobom sa vyjadril na, hlavu, na českú hlavu štátu, len preto, že bolo stretnutie so Zuzanou Čaputovou, ktorú vtedy označovali za americkú agentku. Potom sa začala česká politika, aj český prezident vyjadrovať, aj keď opatrne, k tomu, či tá retorika volebná strany smer voči ukrajinskému konfliktu, voči Rusku, nemôže ohroziť nejakú zahranično-politickú orientáciu Slovenskej republiky. Mm -hmm. Robert Fico si to veľmi ostro vyprosil, že to je nejaké zasahovanie do vnútorných vzťahov. No a potom prišla tá prvá nástupná návšteva slovenského premiéra v Česku. Ja som o tom písal komentáre a keďže som zažil veľa tých nastupných návštev, tak som povedal, že bola sprevádzaná jej príprava a jej priebeh dovtedy nebývalým napätím medzi, medzi hostiteľom a, a tým, kto prichádza na návštevu. A že predznačuje to, že Slovensko-České vzťahy z tých nadštandardných alebo ako český veľvyslanec na Slovensku Rudolf Indrak hovorí, že skôr už nie z výnimočných, iba výnimočných vzťahov, že sa môžeme dostať na úroveň takých bežných, susedkých, štandardných, teda aj konfliktných vzťahov. No a žiaľ sa to naplnilo. Tá, ten spúšťač toho bol jednak, bolo jednak poklonenie sa premiéra Fica Gustavovi Husákovi, čo ešte český premiér Fiala nekomentoval, ale vyvolal to veľký negatívny rozruch v Českej republike. Nebudem rozoberať, že Gustav Husák pre českú spoločnosť znamená niečo úplne iné ako pre slovenskú spoločnosť, ktorý je časť slovenskej spoločnosti. To ešte prešli mlčaním. No a potom, deň pred zasadnutím Vyšenhradskej štvorky, urobil premiér to známe vyhlásenie k dvom rokom ruskej agresie proti Ukrajine, kde vlastne obvinil Európsku úniu, Západ z toho, že môže za to, že sa zabíjajú Slovania, hoci aj Slovenská republika, aj Česká republika, aj Polská, Polská republika sú súčasťou teda tej Európskej únie, toho vyníka, ktorý môže za to, že sa zabíjajú, zabíjajú Slovania povedal, že sa zbytočne demonizuje Putin, ktorý tú agresiu rozputal a povedal vlastne, že Ukrajinci si tú vojnu vykoledovali, pretože v 2014. nejakí ukrajinskí nacisti vraj tam Vyčine niečo. To znamená, prevzal, prevzal naplno narratívy ruskej, ruskej propagandy a polský premiér Tusk s ktorým mimochodom ešte nemal Robert Fico bilaterálne stretnutie. Hoci je to náš veľmi významný sused z ekonomického, vojenského, politického a iného, iného hľadiska. Tak ten povedal, že bol šokovaný a že si rozmyslí podľa toho, ako bude vyzerať rozhovor s tými štyrmi premiérmi, medzi štyrmi premiérmi, že či Vyšehrad má zmysel. Mm -hmm. Takisto sa vyjadrila aj premiér Fiala. Ano, tam a myslím, povedal, a, a povedal, takú, budem to parafrázovať voľne, že som o tom rozmýšľal, že či teda vzhľadom na tie príkre rozdiely v názoroch to nechať tak a, a prestať sa vôbec rozprávať, alebo či viesť dialog, pretože ak ho nebudeme viesť, Keďže sú tu nejaké spoločné záujmy v Európskej únii, tak sa nám môže stať, že Viktor Orbán a Robert Fico budú spoločne v Európskej únii blokovať nejaké uh, dôležité rozhodnutia a že je lepšie ich zobrať na palubu. A následne potom, čo sa tam zrejme intenzívne vyhádali na tom zasadnutí V4 a dohodli sa, že teda bude tá V4 pokrašovať, uh -huh. tak sa uskutočnilo to stretnutie uh, Juraja Blanára s, so Sergejom Lavrovom. A tu vás stopnem, pán Vajs. Vy to vnímate teda tak, že to stretnutie ministra zahraničných vecí so Sergejom Lavrovom bolo, bol posledná kvapka do toho pohára, ktorý už pretekal? Áno, ja, to tak, ja si to tak vyhodnocujem. Ja tú motiváciu, motiváciu ako predsedu vlády vidím v tom, že ukážkou toho dobrého vzťahu s Ruskom, cez fotku nášho ministra, s ruským ministrom, chcel osloviť svojich voličov, ktorí ho volili práve preto, že bol proruský, že mal antiukrajinské vyjadrenia, že, že, bol, že volili ho protiamerickí voliči a on ich potrebuje udržiavať, tak povediac v, v tempe a v nejak, nejak zapálených. Takže im ukázal že však my máme vzťahy aj s, aj s Rusmi dobré, pretože práve v tom čase bol minister obrany Kaliňák v e, Spojených štátoch amerických preberať Preberačky. stíhačky. A vy si pamätáte akú ako až šialenú antiamerickú kampaň pred voľbami rozputávala strana Smer. Takže druhý moment podľa mňa bol ten, že chcel ukázať, že no dobre, boli sme v tej Amerike, uh -huh. ale chceme, my máme dobré vzťahy aj s, tým, uh, aj s tým Ruskom. Ale nedá mi neopýtať sa, či to stretnutie Juraja Blanára so Sergejom Lavrovom malo z vášho pohľadu skúseného politika bývalého veľvyslanca pre Slovensko aj nejaký význam. Či sa nám oplatilo takéto stretnutie? Nemyslím pre voličov Roberta Fice, ale celkovo pre Slovensku. Ja sa absolútne neoplatilo, pretože musel si vyhodnotiť premiér ako skúsený politik, že takýmto gestom tých svojich partnerov, svojich partnerov, s ktorými sa dohodol ledva, ledva, že bude pokračovať ve štvorka, iba, iba, po draždi. A, a, bolo to ešte v takom kontekste smrti, smrti, pohrebu Alexeja Navalného. A on vlastne si to tí partneri prečítali, že pre slovenskú vládu je dôležité ukazovať dobré, v podstate nadštandardné vzťahy s Ruskom, pretože Rusko po tej invázii sa ocitlo v izolácii v takej karanténe diplomatickej zo strany členských krajín Európskej únie NATO s výnimkou Turecka, s výnimkou Spojených štátov amerických, ktoré majú nejaké superbezpečnostné záujmy, keď musia konzultovať, konzultovať aj, aj, aj s Rusmi kvôli nejakým bezpečnostným rizikám. No a my sme to vlastne takú dohodu, že s agresorom, ktorý páchá vojnové zločiny na Ukrajine, sa komunikovať nebude. A vlastne ten kontext je ešte ďalší. Pred tromi dňami Dmitrij Medvedev, bývalý ruský prezident a premiér, a teraz šéf strany Jednotné Rusko, to znamená žiadna nejaká taká subsidiárna figurka politická. Mm -hmm. Ako mal prednášku pre mládež, kde ukázal mapu podľa predstav Ruska, kde bola anektovaná Ukrajina a zopakoval Putinov výrok, že Rusko nemá hranice. Ruskí propagandisti v Rasii 1 jedna každú chvíľu opakujú, že Rusko má právo na imperializmus. Ako tá, tá, vojna totižto bola odôvodnená samotným Vladimírom Putinom tým, že Ukrajinci nie sú svojbytný národ, že sú to vlastne Rusi, a že Ukrajina je umelý štát, a s poukazovaním na nejaké mapy zo stredoveku e, si odôvodnil, že Ukrajina patrí vlastne do ruského impéria a že teda ju treba, ju treba dobiť a plus tam bola starostlivosť o rusky hovoriace obyvateľstvo podľa maďarského maďarského vzoru Rusi začali ešte pred rokom 2014 rozdávať ruské pasy ruským menšinám ktoré ostali v tých republikách po rozpade sovietskeho zväzu a potom aby mali zámienku pri zdich chrániť takže tá, ja poznám názory v Poľsku 50% Poliakov sa obáva, že budú, že budú prepadnutí Ruskom. Ano, v oni toho, oni toho Medvedeva, tie, tie vyhrážky použitím jadrových zbraní, berú, berú, berú vážne. My to berieme ako, že to, to sú len také reči. A čo si to Faktor, tiež úplne tak vieme? Je skúsenosť s Ruskou federáciou, ale napriek tomu sa vás chcem opýtať, pán vás, či bola z vášho pohľadu reakcia Českej vlády adekvátna? Z pohľadu. Českej, českej, vlády, keď som ukázal tú, tú etapizáciu, etapizáciu uh, tých krokov českej strany, tak to, bol, tak to bol logický krok. Uh, z našej strany uh, je taká, sa zaujala taká poza urazených, že vlastne však máme len ro, rozdielný názor a prečo uh, vlastne kvôli rozdielnému názoru uh, by sme uh, nemali mať nadštandardné vzťahy. Lenže to nie je ideologicky rôzny názor. To je rozdielný názor na základné otázky bezpečnosti Českej republiky, Polskej republiky na jednej strane a Slovenskej republiky na druhej strane. A tu treba sa dostať k tej mierovej, mierovej, tzv. mierovej politike strany, strany Smer. Ja, ja vám prečítam jeden názor, uvidím, či si pamätáte, kto to povedal pred necelým rokom zaznel, krajiny, ktoré majú veľa výzbroje, dobrú výzbroj, modernú výzbroj, mali hneď v úvode Ukrajine tieto zbranie dodať a dnes by sme sa už tešili, že je po vojne. Viete, kto to povedal? Povedzte. To povedala špičková kandidátka do volieb do Európskeho parlamentu Monika Beňová a člen predsedníctva Smeru Robert Kaliňák, vtedy povedal, že to je jej názor a že ju za to nekritizujú. Ale všetci, ktorí nepodporovali tento koncept mierovej politiky, teda nedáme Ukrajine ani náboj, vlastne ju donútime nejakým spôsobom sadnúť za rokovací stôl, vlastne vzdať sa, tak všetci boli vojnoví štváči. Smer stratil podporu aj v strane európskych socialistov. To bol taký prvý, prvý stupeň k tomu, že napokon mu pozastavili, pozastavili členstvo. A vojnoví štváči boli naši spojenci v Európskej únii v Severoatlantickej a je tu ešte ďalší moment. Ono ten smer pôvodne hlasoval za veľmi dôležité. Uznesenie. vyhlásenie Národnej rady Slovenskej republiky z 25. februára 2022. Nebudem, nebudem čítať celé. Teda tá agresia bola jednoznačne odsúdená. Ruská federácia bola požiadaná, aby, aby sa stiahla a plne rešpektovala nezávislosť, zvrchovanosť a územnú celistvosť v rámci medzinárodne uznaných hraníc a tak ďalej. A potom sa poslanci Smeru Vrátanie dnešného premiéra zaviazali svojim hlasovaním k téze, že, svoju neochvetnú, že Národná rada potvrdzuje svoju neochvejnú potvoru pre nezávislosť, vrchovanosť a územnú celistosť z Ukrajiny v rámci jej medzinárodne uznaných hraníc. A Národná rada zdôraznila, že stojí pri ľude Ukrajiny aj demokraticky zvolených predstaviteľov. No, na toto by vám predsa Robert Fico, ale aj predstavitelia Smeru povedali, že toto isté napríklad premiér podpísal v užhorode na stretnutí, kde na tom, v tom memorande bola aj, bola aj zachovanie územnej celistvosti Ukrajiny a dokonca, že Slovensko podporuje mierový plán prezidenta Zelenského. E, dobrá, dobrá otázka, ale vraciam sa, vraciam sa k tej, k tej e, mierovej, mierovej politike. Ona bola jednostranne zameraná na, na, vytváranie tlaku na Ukrajinu, aby prestala bojovať. Za tie, e, roky, čo trvá, za tie dva roky, čo trvá ten konflikt, všimli ste si na Slovensku jedno jediné stretnutie predstaviteľov strany Smer s ukrajinským veľvyslancom? Koľkokrát sa stretli s ruským veľvyslancom? E, zaznamenali ste nejakú demonstráciu zamier pred ruským veľvyslanectvom? Pamätáte si na tie tzv. mierové pochody, kde boli ľudia s Putinovým portrétom a s ruskými vlajkami. To znamená, že smer oslovoval tých voličov, ktorý vlastne fandia Rusku v tom, aby tú zlú Ukrajinu, tých ukrajinských banderovcov a tak ďalej porazila. A vyvrcholilo to jednou takou pre mňa až, až kurióznou situáciou, keď premiér 15. februára bol tuším v hlavných správach, tak moderátor sa ho opýtal, no vyzerá to, že Ukrajina padne, Maďari si robia územné nároky, bude si aj Slovensko robiť územné nároky na Ukrajinu? takto tá kampaň vychovala veľkú časť verejnosti, ale aj veľkú časť tzv. alternatívnej žurnalistickej, žurnalistickej obce. Viete, ja si, ja si, kladnem otázku, keby bola napadnutá Slovenská republika tak asi v tejto logike, teda odzbrojiť, odzbrojiť Ukrajinu, aby sa nemohla brániť agresorovi, tak vlastne by musel prikázať slovenským odzbrojeným silám, aby sa prestali brániť, pretože to by bolo porušenie mieru, to je zbytočná strata ľudských životov a zrejme by si trúfol, že za 5 minút nejakými diplomatickými rokovaniami e, dojedna do nejaký mier a vyzýval by svojich susedov, aby neposielali na Slovensku ani náboj. Rozumiem týmto vašim úvahám a k tomu mám jednu otázku, pán Vajs. Či došlo podľa vás k zahraničnej politike zo strany Roberta Fica, e, či došiel nejaký posun? Či to vnímate tak, že toto sú napríklad vyhlásenia alebo nejaké otázky, ktoré sa týkajú aj prezidentských volieb, ktoré nás o chvíľku čakajú? Alebo máte pocit, že Robert Fico mal takúto zahraničnú politiku vždy? Vy ste istý čas boli aj stranickí kolegovia, tak ako ho z tohto pohľadu vnímate? Uh, Povedzte sa, uh, samozrejme napríklad uh, tá, tá psychologická hra, uh, ktorú šikovne, šikovne premiér urobil, potom po tej, pred schôdskou, ktorú zvolal francúzsky prezident Macron, že vraj ho niekto nutil na silu, aby poslal slovenských vojakov na Ukrajinu až takým spôsobom, že mohol kvôli tomu prísť o post premiéra. No to bola ako klasická taká psychologická operácia, pretože poprvé Ukrajinci nás nepožiadali, aby sme dali nejakých vojakov na Ukrajinu. Po druhé, český premiér veľmi pokojne povedal jednou vetou: "My žiadnych vojakov na Ukrajinu posielať nebudeme." Potom sa k tomu pridal Polský premiér a ďalší. Takže. Dobre, Fico to povedal tak, že to mohlo vyznieť Ako že sme pod nejakým nátlakom a on a nebol riskuje. konkrétnej tom... On riskuje svoju, on riskuje svoju, premiérskú stoličku. Premiérskú, premiérskú stoličku. Ale tá, tá podstata, podstata je v tom, že tí spojenci nám najbližší, Česká republika, Poľsko, ale osobitne Česká republika, nadobudli po týchto všetkých manevroch dojem, že vlastne tá, to nejaké, ak by som to slušne povedal, Česi majú taký výraz podbízení sa Rusku, je pre slovenskú vládu dôležitejšie ako mať a udržať strategické spojenecké vzťahy s Českou republikou. A došlo vďaka týmto vyhláseniam k tomu, že spojenci začali strácať dôveru v Slovensku republiku. Veď... No a mal teda Robert Fico vždy takúto zahraničnú politiku? A... Myslím ešte pred tými rokmi, keď bol premiér? No, ja si myslím, ja si myslím že toto je tá strata dôvery je absolútne, absolútne kľúčová, aj keď hovoríme o, o tej suverenej zahraničnej politike. Lebo na čo nám je e, suverené hovorenie nie, e, štyrikrát 4 štyri x za deň a zaklinanie sa suverenou politikou, keď budeme strácať dôveru, dôveru spojencov. A tú dôveru najbližších spojencov, predovšetkým Česka, aspoň tejto vládnej garnitúry sme určite, určite stratili. strátili. Ja, keď som bol veľvyslanec v Maďarsku a v Polsku, tak prvá, druhá a potom v Česku aj tretia vláda Roberta Fica mali zahranično-politickú orientáciu, s ktorou som bol absolútne konformný. Bola to jasná orientácia na Európsku úniu, Severoatlantickú alianciu, na spojenectvo s našimi partnermi v týchto organizáciách. Ministrom zahraničných vecí bol skúsený, rešpektovaný diplomat Miroslav Lajčák. A ja som takéto úlety k nejakému takému smerovaniu k Rusku alebo k bližším, bližším vzťahom k Rusku nezaznamenal. Viete, tí Česi to, že s Lavrovom sa hovorilo o obnove kultúrnej, kultúrnej spolupráce s Ruskom alebo ja neviem, nejaké medziparlamentné výmene vnímajú tak, že, že vlastne my nie sme spolahlivý spojenec aké sú naše, naše dôvody, aby sme my dávali Rusku najavo, že, že vlastne tolerujeme to, akým spôsobom rozpútalo vo, tú vojnu, akým spôsobom tú vojnu vedie. Tolerovali mu, ako sa vyhráža celej Európe jadrovými zbraniami a ďalšími, ďalšími výbojmi. To je, tá, to je tá podstata. Teda ten, to nie je nejaký odlišný ideologický názor medzi našou vládou a českou vládou alebo našim premiérom, a českým premiérom. To je absolútne odlišné vyhodnotenie bezpečnostných záujmov Slovenskej republiky a Českej republiky v tejto najvyššej, najväčšej kríze, akú zažívame od vzniku samostatnej Slovenskej republiky. Poďme ešte k jednej otázke. O čom vlastne bývali tie rokovania Slovenskej a Českej vlády? Či vôbec toto rokovanie je také podstatné a Slovensko utrpí tým, že sa to rokovanie minimálne odložilo? Viete, neviem, či som to už spomínal, ale tieto spoločné rokovania vlád inicioval počas svojej, myslím, že to bola druhá, druhá vláda, Robert Fico spolu s so vtedajším premiérom za Českú stranu sociálno-demokratickú Slavkom Sobotkom, aby podporili nadštandardnosť slovensko-českých vzťahov. Znamená, prišli s tým, a to bol fantastický nápad, ja som ho ako veľvyslanec so svojím týmom pomáhal realizovať, že každý rok striedavo v Česku a na Slovensku sa budú konať spoločné zasadnutia vlád v plnej zostave. Česi mali takýto formát, nie tak pravidelne iba, iba s Izraelom, ako ukážku absolútnej vynimočnosti nadštandardnosti vzťahov. A tie spoločné rokovania vlád mali Obrovský symbolický význam. No, si to pamätáte, nastúpená slovenská vláda, česká vláda, slovenská vlajka, česká vlajka, hrajú sa, hrajú sa hymny. Tí členovia vlád sa správali k sebe maximálne priateľsky, ústretovo. A potom boli praktické rokovanie, ktoré posúvali riešenie niektorých problémov mhm. dopredu. No a český premiér Fiala e, sa rozhodol po tom, čo... E, Expremier ex -premier Matovič tie, tie vzťahy e, s tou Babišovou vládou pokazil, že treba obnoviť e, tieto spoločné rokovania. Aj keď ho mnohí odrádzali, že to nemá význam tesne pred voľbami, tak urobil minulý rok to stretnutie v Trenčíne, teda z, z, ešte vtedy s Eduardom Egerom, aby teda ukázal, že má záujem o tých vzťahoch. Česká politika, česká vláda ukázala, že má mimoriadný záujem na tých vzťahoch aj tým, že do Bratislavy poslala ťažkú veľvyslaneckú váhu, mimoriadne skúseného veľvyslanca Rudolfa Jindraka. A ona sa pripravovala na to, že budú tie spoločné e, zasadnutia. Pre mňa to je mm, obrovská, obrovská škoda. Ja si pamätám rok Slovensko-Českej vzájomnosti v roku 2018, keď sme mali 25. výročie osamostatnenia našich štátov, keď sme mali 50. výročie Pražskej jary a najmä ste výročie vzniku Československej republiky. A keď tie vzťahy boli úžasne srdečné, mm. ako to vnímala česká verejnosť, slovenská verejnosť, celá česká reprezentácia najvyššia prišla prvý a posledný krát zrejme do Martina pripomenúci deklaráciu slovenského národa, ktorá bola jedným z dokumentov, ktoré viedli k založeniu spoločného Československého štátu. Takže mne to je strašne ľúto, že tie vzťahy... som je, že to začalo teda za druhej vlády Roberta Fica, ako ste naznačili. Keď sa pozrieme na to, čo Robert Fico slúboval pri programovom vyhlásení vlády a pri zakladaní vlastne tejto ďalšej vlády, keď sa stal opätovne premiérom, tak sedí to vlastne s tým, čo sa, čo sa teraz stalo, myslím, z V4 s V4-kovými z Českou republikou? No, ja som si vypísal formuláciu, ako by mali vyzerať vzťahy novej vlády s Českou republikou ten text nie takto. Vláda bude venovať osobitnú pozornosť v zácnej blízkosti Slovenskej republiky a Českej republiky a nedovolí vystavenie tohto unikátneho vzťahu akémukoľvek nebezpečenstvu. Ja si myslím... Toto je z programového programové Ja si myslím, že, že vláda Robert Fico a ja sa trošku čudujem, že, že, strana Smer, ktorá hovorila, že bude strážiť vo vláde tú zahranično-politickú orientáciu, a trošku, trošku premiera v tom, tom, aspoň trošku premiéra v tom ne, ne, nebrzdí. Teda, že, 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 bude, že, sa bude dbať, aby sme naozaj nevystavili riziko, riziku tieto vzťahy. Ale Tie všetky veci, ktoré som vymenoval, vlastne vystavili riziku tie slovensko-české vzťahy. Ten prejav premiéra k tomu druhému výročiu tej ruskej invazie, on zarezonoval v celej českej spoločnosti. Čiže vnímate to tak, že Robert Fico nedodržal no, vlastne to programové... Vlastne nedodržal to programové vyhlásenie. A potom, viete, oni sa spoliehajú a tie odozvy z českej strany sú také, z opozície, že, že vlastne to je chyba fialovej vlády a my keď sa dostaneme k moci, teda áno, a premiérom sa stane Andrej Babiš, tak všetko sa vráti do starých koľaj. Áno, z hľadiska medzivládnych vzťahov, ak tie voľby dopadnú tak, ako predpokladajú sa to vráti do starých kolají, ale toto, čo sa stalo, zanechalo jazvy tak v českej spoločnosti, ako aj v slovenskej spoločnosti. Niektoré tie komentáre vplyvných, naozaj nie nejakých bulvárnych českých komentátorov, ale aj, ale aj politikov, boli také, že Slovenská republika vlastne odchádza, odchádza smerom, smerom k Rusku, že e, podceňujete bezpečnostné rizika e, toho pôsobenia, pôsobenia Ruska, že nie je, nie je spolahlivým partnerom. No presne na to som sa chcela opýtať, či sa tie vzťahy napravia až po zmene predstaviteľov. Viete si predstaviť, že by sa tie vzťahy pokúšal urovnať napríklad český alebo slovenský premiér ešte za súčasných predstaviteľov? Petr Fiala versus Robert Fico? Ja ešte doplním tú otázku na tú V4. Dlhodobo, aj počas volebnej kampane, premiér, premiér, terajší premiér Fico opakoval, že treba revitalizovať Vyšehradskú štvorku. Napísal som si tú presnú formuláciu, ale o tomto je obviňoval neviem koho presne, že vlastne umelo nefunkčnil Vyšehradskú štvorku a chcela by sa obnovila. A v, tej, v tom Vyšehrade je ten pomer sil taký, že my máme 5,5 milióna, Česí majú 10 miliónov, Maďari 10 miliónov, Poliaci 38 miliónov. Pre nás je najdôležitejšia, najvýhodnejšia tá negociačná sila, aj ten hlasovací výtlak Vyšehradskej štvorky v Európskej únii. Mm -hmm. No a ja, tak ako som prečítal vyjadrenia polského premiéra e, Tuska po tom stretnutí nášho ministra zahraničných vecí so Sergejom Lavrovom, tak ja predpokladám, že do konca tohto českého predsedníctva vo V4 a potom ďalší rok, keď bude od júna, od júla predsedať V4 e, Polsko, tak sa neuskutoční žiadne stretnutie Vyšehradskej štvorky na premiérskej úrovni. A vraciam sa k vašej čo? otázke, že či sa niečo, či sa niečo medzi, tým, medzi tým nestane, ktoré tie, čo tie vzťahy nejakým spôsobom napraví. No jednoducho tu narazila e, suverénna e, slovenská zahraničná politika na rovnako suverénny postoj českej zahraničnej politiky, slovenskej a polskej zahraničnej politiky. A znamená to väčšiu izoláciu Slovenska z vášho pohľadu? E, e, ja si myslím, že to znamená predovšetkým to, že, ako som, vraciam sa k tomu, že strácame dôveru u mm -hmm. našich, našich partnerov. Aj to vyhlásenie britského veľvyslanca, ktoré je krajine neobvyklé takouto formou osloviť, osloviť aj verejnosť e, krajiny e, vyslania, to, to bolo, bolo vlastne e, takou ukážkou, že e, predseda slovenskej vlády aj Britániu urazil tými svojimi vyjadreniami, ktoré mal k tomu druhému výročiu mm -hmm. invázie a, a vysvetlil, že my potrebujeme trvalý, respektíve spravodlivý a udržateľný mier. Ja som počul Roberta Fica hovoriť, že hoci aký mier je dobrý, ale hoci aký mier nám nedá bezpečnosť pred ďalšími výbojmi. Ukrajiny. To znamená. Možno je dobre zdefinovať si, že mier a prímerie možno úplne nie je to isté. Vy ste už spomenuli, pán Vajs, nedôveru medzi našimi partnermi a Slovenskom. Stráti Slovensko niečo práve tým, že sa naštrbili tie vzťahy s Českou republikou a vyzerá to tak, že sa naštrbujú vzťahy aj s Polskom. A ja sa to pýtam aj z toho hľadiska napríklad ekonomického, či Slovensko niečo stráti alebo v nejakých iných smeroch. Poprvé. Samozrejme tie vzťahy s orgánmi Európskej únie budú ďalej bežať štandardným spôsobom. Uh -huh. Toto gesto Českej vlády je vlastne vyjadrením toho, že nepotrebujeme s vami mať nadštandardné, nadštandardné vzťahy, nepotrebujeme s vami mať spoločné zasadnutie vlád. To neznamená, to neznamená, že nebudú, nebudú žiadne vzťahy na iných úrovniach, ale mňa zaujalo vyjadrenie podpredsedu slovenskej vlády a ministra životného, životného prostredia ktorý povedal, že vlastne tie spoločné zasadnutia vlád sú zbytočné, že to je len také ukazovanie, že máme privilegované vzťahy. Tak vlastne dal zapravdu Českej strane, že v Slovensko tiež nestojí o takéto spoločné zasadnutia, zasadnutia, vlád. No ale pre mňa je zaujímavé najmä to, čo znamená, že sa zastavuje tá medzivládna komunikácia, pretože tu je množstvo vecí, takej každenej prevádzky, kde treba súčinnosť e, príslušných rezortov. E, sa, sa, riešia ad hoc všelijaké drobné konfliktné situácie, avárie a neviem čo. Mm -hmm. Neviem, že akým spôsobom tá praktická spolupráca medzi rezortmi bude. Čo som si všimol od nástupu novej slovenskej vlády, tu nebol, nebol na návšteve, ospravnen sa Nič veľmi. Nič pokojne si to vypnite, budeme pokračovať. E, po nebol tu po nastupe našej vlády žiadny člen Českej vlády na návšteve. Neviem, akým spôsobom toto bude pokračovať, ale tie hospodárske vzťahy. Tie budú na tej manažerskej manažerskej úrovni pokračovať ďalej. Budú pokračovať kultúrne vzťahy. Vzťahy medzi slovenskou občianskou spoločnosťou, českou občianskou spoločnosťou budú pokračovať. Tie sú Tie sú nevymazateľné. Ale Akurát... čo ste povedali, že tu nebol žiadny český minister na návšteve? Po týchto vyjadreniach Petra Fialu asi ani tak skoro nebude, nie? O, ja predpokladám, že nie. Ja mám také informácie, že hoci Peter Fiala pre niektorých na Slovensku sa zdal byť veľmi tvrdý tým svojim postojom, tak tam boli v Českej vláde oveľa tvrdšie postoje, ktoré tlačili, tlačili premiéra Fialu, aby vôbec zrušil to stretnutie V4, že to nemá význam a on tomu, on tomu dal, dal šancu a zrejme, zrejme sklamaný z toho, že ten vzťah, aj, aj v symbolickej rovine ten vzťah k Českej republike išiel do úzadia preto, aby slovenská vláda ukázala, neviem, či to bolo kvôli tým voľbám, vraciam sa k tomu, že máme aj dobré vzťahy s Ruskou federáciou, alebo chcela vyvážiť to, že minister Kaliňák bol, bol v Spojených štátoch amerických, keď tu boli tie antiamerické kampane. Priznám sa celkom dobre tomu, nerozumiem, ale to najpodstatnejšie je, že to je zásadne odlišný prístup k hodnoteniu bezpečnostných rizík ktoré vyvolala tá invázia a ktoré vyvoláva správanie sa Ruskej federácie. To nie je nejaký, nejaká obyčajná nezhoda v nejakých takých banálnych názoroch. Rozumiem, ako to myslíte. Budeme to samozrejme sledovať, uvidíme, ako sa tie vzťahy budú ďalej vyvíjať. Ja vám ďakujem veľmi pekne, že ste si na nás našli čas. To bol ďakujem bývalý pekne. veľvyslanec v Česku, Peter Weiss. Ďakujem pekne za pozvanie a želám všetkým príjemný podvečer.